Domy na Sicílii v Taliansku už za 1 euro? Má to však jeden háčik. Sicília je moja obľúbená dovolenková destinácia. Nedalo mi a išla som sa toto leto pozrieť na to, o čom by na Slovensku sníval takmer každý. Dom prakticky zadarmo v slnečnom Taliansku. Do tohto bodu je to pravda. Skutočne sa v niektorých, hlavne vnútrozemných oblastiach Sicílie, dajú nájsť nehnuteľnosti s cenovkou 1 eura. Je však podstatné uviesť informáciu, že nový majiteľ musí nehnuteľnosť do 3 rokov zrekonštruovať. Rozprávala som sa so samotnými Sicílčanmi a oni o takéto nehnuteľnosti často nemajú záujem. Domy sú takmer zničené, ďalej od mora a vo veľmi zlom technickom stave. Napríklad v mestečku Castiglione di Sicilia zaradili do tejto iniciatívy viac ako 1700 nehnuteľností, z toho vyše 900 z nich je dlhodobo neobývaných. Napíšte nám do komentárov, či by bola kúpa takéhoto domu za 1 euro s nutnosťou rekonštrukcie za niekoľko desiatok tisíc pre vás zaujímavá.